Ja mu niekedy absolvoval trošku iným spôsobom, ale dúfam, že nesklame Martinčanov, to by bolo smutné. Takže som tu pri čiernom Wrangleri, čakám tých dobrovoľníkov. Ježišmária! Tak už som vybavený. Dobre. Výborne, výborne. Mario, dobre idú a hneď sa chyť gurtne. Rukami, hneď. No! To vidíme, jasné. To vidíme. Dobré. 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 Dobré, takže prvý prešiel. Výborne. Dobre, dobre, dneska deň. Dobre. Dobre. Dobre, kľudne nohy si treba umyť. Výborne, vyvej. Výborne, výborne. Skoro si vyhral, áno. Výborne, Maťo. Zatleskáme mu, výborne, výborne. Dobre. Pôjdeme všetci spoločne a ja sa pôjdem umyť, takže. Dobre, tie dobre ťa stiskajú. Už dá zaráť redukovanú dvojku a poď. Daj tam tú redukciu, daj. Daj, daj. No, jej, výborne! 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 Pozor na nohy! Výborne! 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 Super! No, zatlieskame Pištovi, výborne! Aj tak sa tam honí, dobre! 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 Vidíte! Kravla! Kravla, výborne! Toto je odvážny účastník. Perfektne. Poď Pišta hore. Poď Pišta, poď. Poď, poď, šmíka sa. Počúvaj, daj si gace. Dajte mu treninky, nech sa potiahne. Dajte mu treninky. Výborne. Sústreca. Sústreca, pozor! Hej! Ho vidím. Dobre, pozor na nohavice. Nech sú čisté. Výborne.
Fyzicky zdatný Ivan, perfektné. Pozor, štart! Predok si zapni! Výborne, čas! Vidíte, odvážny plát. Poďme, poďme. Máme viacej pokusov. A už tam je nejaký markant v trebu. Výborné. Hej! Daj mu ešte. Hej! Poď, obravte. Ty si bol kufor otvorí a môj stáť. Poda narazník teda. Sa postav. Áno, za toto daj. Dobre, za to vyťaň. Dobre, tu naurobme priestor. Prehamika. Tam aj dám skoč. Tam ešte. Zalejeme ti jedného Jacka, pohode. Pohode. No, vidíš, ale... Pomôž mu, poď, pozor, pozor, výborne, nevadí, kurik sa vykašľa. Dobre, pripravíme sa, pozor, daj, štart! Pravica, pozor, štart! Poď mu ukázať, poď hore, hore, môžeš. Čo? Dobre. Čak tu stojí to auto. Nedaj sa. Keby mal lepšie koleca. Dobre, ste mali. Čo? Chlapi, stačí sa sem pozrieť. Ja si po motora. Ako máš real to? Nie, to tak ako... Na by turbo. Na kopci.